Čaute, tu je Trivia Skate Crew a dnes vás Mišo naučí ollie. Čaute, takže ollie je základný trik na skate. Zadnú nohu máš niekde daily, tak. Prednú nohu trošku za predné šruby. A už je jednoduché, váha je viacej na prednej nohe. Základ je to, že treba kopnúť, potiahnuť, vyrovnať vo vzduchu a dopadnúť. Takže ešte raz ollie postoj. Postoj je nejak tak, aby noha nebola vám vpredu, vám vzadu, takže tak. Zadná noha má daily. Základ je v tom, zatlačiť zadnú nohu na zem, prednú ťahať dopredu, noha do vzduchu a dopadnúť s kolenami.